Minulý týždeň sa v okolí Trnavy začal samozber jahôd. V porovnaní s vlaňajškom je takmer o 3 týždne skôr. Záujem je obrovský. V Bučanoch sme otvorili 13.5. Bol to jeden z prvých samozberov na Slovensku, ktorý sa otváral. A vyzberali sme mali v priebehu niekoľkých hodín. Prvý deň bol strašne veľký nápor a otvorili sme ešte na schvál o deň skorej, jak sme dávali reklamu, lebo vedeli sme, že to bude kritické, takže sme dali, aby sa to rozdelilo na 2 dny, ten predaj, ale aj tak tu bol nával, lebo telefón už horel týždeň pred zberom, non-stop. Podľa pestovateľov sú prvé jahody najkrajšie, najväčšie a najsladšie, čo sa ľudia snažia využiť. Na to, že sú tohto ročné jahody skôr, tak myslím, že sú veľmi dobré. Sú fakt v peknom stave, obrovské, nečakal som, že na taký skorý čas budú až také veľké. Za mňa super. A chutia? Chutia fakt dobre. Ceny sú vyššie ako pred rokom. Pre jarné mrazy vzrástli náklady na ochranu plodov. Zaplatíte od 2,70 do 3,50 za kilogram. Išli sme o zhruba nejakých 12% vyššie. V Bučanoch sme lietali vrtuľníkmi. Stále to naozaj dosť peňazí, ale aj tak sme nestihli uchrániť úplne všetku úrodu. Zmrzlo nám to zhruba nejakých 30 až 35% plodov. Čo sa týka zimy a mrazov, tak kúrili sme 4 noci, zachraňovali sme, ale úrodu sme uchránili na 100%. Zdvihli sme cenu o 10 centov. A chcete, aby ten zákazník mal to ovocie čisté, tak to robíte tak, že to robíte na slame alebo na fólii. Z hľadiska mrazov sa dostanete do ako keby trošku problému, pretože slama je izolant a akákoľvek vlastne radiácia, ktorá môže vyžarovať a zvyšovať okolitú teplotu porastu, tak v podstate neprejde cez slamu. V Majcichove, v Bučanoch aj vo Veselom si môžete nabrať aj prvý hrach. Ceny sa pohybujú od 2,60 do 3 eur za kilogram. Natália Tramitová, Mestská televízia Trnava.